Viktor, že teda rozumiem tomu správne, že cena jednodenného tréningu je 2500 €? Správne. OK. A to je vaša štandardná cena? Každý jeden klient to má rovnako. Jasné. No, ten obsah toho školenia, o ktorom sme sa rozprávali, je zaujímavý. Avšak bavili sme sa v tom našom kontexte až o 12 tréningoch, tak tam by nás zaujímala nejaká zľava, ktorú by ste nám vedeli poskytnúť. Pretože tých 2500 € pri 12 tréningoch, a je to nejaká dlhšia spolupráca, mi príde veľa. Takže správne tomu rozumiem, že suma je v poriadku, vy sa za deň, vy sa pýtate na, nazval by som to kvantitatívnu zľavu, kvôli tomu, že je toho viacej? Presne tak. Že kebyže ideme o jeden tréning, ktorý zase potrebujeme, tak viem si predstaviť akceptovať tú cenu, ale pri takej dlhšej spolupráci, keď si to rozpočítam, tak to už je nad rámec nejakých našich možností. Hej. Ja vám poviem to, čo vravím každému inému klientovi, keď sa taká situácia vyskytne. Nerobím to. Nikdy. A ono to, teraz si možno povedať, že som arogantný, že však vy chcete zobrať 12 dní, však to je strašne veľa, to je 30 000 €. Na druhej strane, čo by ste robili v inom mieste, ak by ste mali viacej dopytu, ako dokážete spracovať? Dávali by ste zľavy? Asi záleží. Hej, presne môj názor, že záleží od kontextu, ale ja mám taký kontext, že ja to nerobievam, tak veľmi si vážim váš názor a som veľmi rád, že ste to otvorene povedali. Na druhej strane, žiaľ, toto nie je cesta, ktorú vidím ako možnú. OK. Už rozumiem. A v tom prípade asi my sa budeme potrebovať ešte interne zamyslieť aj nad budžetom, aj nad možnosťami. Jasne. Lebo ako školiteľ to, ako vás vnímame a to, čo robíte, bolo pre nás zaujímavé. Zároveň máme my nejaké možnosti, takže toto si potrebujeme potom s kolegami prejsť a dajme si vedieť, to nechcem naťahovať, aby ste máte vyplný kalendár, takže dneska je piatok, tak sa dohodníme, že do konca budúceho týždňa sa minimálne ozvem, že či máme teda to stanovisko. Dobre, to mi znie absolútne, mi to dáva zmysel do konca budúceho týždňa piatok. Ako vravím, a to je na zamyslenie, je tam viacero alternatív. Samozrejme, môže sa urobiť menej ako 12 dní. Ale to už vy si rozhodnite, ako je to najlepšie. Lebo možno by som teraz mohol povedať, že áno, ja chcem zabezpečiť ten biznis, ale ako som vysvetlil, veľmi rád s vami budem spolupracovať, mne sa vaša firma páči a mne sa dokonca aj páči tie veci, o ktorých sme sa rozprávali, čo by sme mali robiť. Na druhej strane mne sa páči veľa dopytov, ktoré prichádza a ja som v takej žiaľ, alebo našťastie úlohy, že musím nejakým spôsobom to vyberať. Úplne rozumiem. Ako kebyže chcem hľadať dôvod, prečo má zmysel sa baviť o nejakej zľave, tak zase jeden projekt dlhodobejší je aj pre vás niečo úspornejší. Ale to si viete vyhodnotiť, to asi nemusím hovoriť, že pokiaľ by ste nám tam vedeli dať 15% zľavu, ale zase máte aj tá príprava na tie školenia bude oveľa jednoduchšia, tak tam by som akože to by sme uvítali a tam by som to vedel potom aj presadiť. A to by bola tá cena, kde ten budget sa vie pohybovať. A alternatívne áno, môžeme sa baviť o tom, že urobíme kratší projekt. Toto je pre nás bola preferovaná tá možnosť prvá. Ale teda keď vy ste to popísali, ak som to pochopil správne, ako definitívu, že to B nie je alternatíva, tak potom musíme sa my zamyslieť, že či hľadať alternatívu úplne niekde inde, či budem vedieť nájsť budget niekde extra, čo mi teda bolo komunikované, že nie,
Alebo tá možnosť, ktorú si spomínali vy, že neurobíme 12, ale urobíme, dajme tomu, 9 alebo 10 dní. Kľudne sa o tom môžeme ešte porozprávať. A vo vyjednávaní v podstate by sa nikdy nemalo vraveť nikdy. Zároveň v tomto prípade ja naozaj zľavy nikdy nedávam. Nikdy. Nikdy. Má to svoje dôvody a oni môžu pripadať z pohľadu klienta, že mi asi šíbe. Na druhej strane tie dôvody tam, ja to mám v hlave jasne vysporiadané a absolútne každý klient má rovnaké podmienky. Vždy. Či bere 20 tréningov, môžeme vymenovať dozaj, by som si trúfam povedať, veľmi slávne veľké firmy, ktoré zobrali výrazne viacej tréningov ako vy. 20, 25, 30 dní a nemali zľavu. Je mi to ľúto, že to takto veľmi tvrdo poviem, ale proste je to tak. Dobre, určite. Viktor, myslím si, že máme informácie, takže navrhujem do budúceho piatka dám vedieť, že ako sme sa teda rozhodli. Dobre, super, veľmi pekne vám ďakujem. Taktiež. Ďakujem.